niečo o tom poviem. Tých potravín tu nemám až tak veľa, pretože väčšinou mám všetky pootvárané a vyberala som také, ktoré sú ešte
zmysle, že sú viacej dostupnejšie ako tie šar. Klasické halušky, no. A
holandská značka. Škoricu, tak proste to vyplujete a toto je niečo podobné. A není
Slízka. Ale komu to chutí, tak viete, že tak.